je druhý deň festivalu Lumen a nachádzate sa práve na začiatku nášho dnešného poobedného programu, ktorý budú tvoriť dva workshopy. Prvý z nich bude s už tu sediacím pánom profesorom Krčmerim, druhý bude s pánom Maxom Kašparu, takže vás chcem veľmi pekne privítať a zároveň by ste vy mohli oplatiť láskavosť a privítať srdečným potleskom nášho dnešného hostia. S ktorým teraz strávime asi hodinku v, verím, že príjemnom rozhovore, ktorý bude, verím, že teda príjemný pre nás všetkých. Na úvod niekoľko praktických informácií. Prvá z nich je, že vám chcem poďakovať a zároveň vás dôrazne napomenúť, aby ste pokračovali v dodržiavaní pandemických alebo protipandemických opatrení. Sme veľmi radi, že to robíte, že sedíte v správnych radoch a že nosíte rúška. A takisto vás prosíme, teda, aby ste počas celej prednášky toto dodržiavali a potom v závere, aby ste nám umožnili vyvetrať túto miestnosť tým, že sa medzi jedným a druhým workshopom presunete vonku a potom sa následne vrátite dovnútra. To je prvá dôležitá vec. Druhá dôležitá vec je, že ak nám vyjde čas, tak verím, že sa nám podarí v závere dať priestor aj na otázky vaše. Verím, že toto je doba, kedy pán profesor môže mať veľa správnych odpovedí pre veľa našich dôležitých otázok, takže budeme buď chodiť s mikrofónom, alebo myslím, že je tu počuť aj keby ste vykrikli a potom otázku zopakujem. A myslím si, že nič iné teda už momentálne nepotrebujeme, takže ešte raz oficiálne tropický lekár, vysokoškolský pedagóg, odborník teda na tropickú medicínu, zakladateľ zdravotníckych, ja to musím povedať, mne na tom záleží, zakladateľ zdravotníckych, sociálnych zariadení a zahraničných humanitárnych misií. Od marca 2020 člen krízového štábu, ktorého ste sa potom teda členstva vzdali, manžel, otec aj detko. Áno, mnohonásobný. Mnohonásobný detko, Vladimír Krčmery, môžete ho teda prosím ešte raz privítať. Ja som si všimol, pán profesor, že vlastne vy ste, odkedy ste tu prišli, tak ste len za vami chodili ľudia, tomu ste hovorili hento, tomu tamto, tomu, akože hoci čo ste radili a pomáhali, odpovedali. A chcem sa spýtať, že či toto bol váš celý život, že ste v takomto švungu, alebo že či teraz táto korona zosilnila vašu vyťaženosť? Áno, veľmi pekne ďakujem ešte raz za pozvanie a najmä, že ste toľky prišli, lebo to je úplne najhorší čas, lebo teraz sa najlepšie po obede spí. Hej. Takže pevne verím, že ich neupadnete do hlbokej meditácie pri tomto našom stretnutí. Áno, súčasťou lekárskej práce konzílium, a to je kontakt s, nechcem povedať s pacientom, ale s ľuďmi. To znamená, čím viac o nich vieme, tak tým viac ich vieme lepšie poradiť. Je to celkom normálne. A dokonca ja iste nemám právo vás opravovať, ale že možno, že by sme mohli pri niektorých bodoch dať takú pauzu pre ich otázky, pretože ja som sem aj preto prišiel, nielen preto, že teda obdivujem vašu aktivitu a teda myslím si, že to slovo lumen je ideálne, aby sme doniesli troška svetla do tejto veľmi zlej atmosféry, ktorej prakticky sa nachádzame, a aj Božieho požehnania, tak to bol jeden dôvod, ale hlavný dôvod je, že som lekár. A len doplniť do môjho životopisu, že v októbri ma zase zavolali do krízového štábu, tak zase som teraz v krízovom štábe, hej, a ja už sa teším, kedy nás zase vyhodia na nejaký čas a potom zase nás zavolajú, hej, to je normálne. A som v štábe epidemiologov, čiže viem teraz aj také nové veci o vakcínach a o chorobe a tak ďalej. To znamená, že ak by ste chceli akože vyťažiť z tejto návštevy aj tieto témy, lebo ja som slúbil, oni ma preto zavolali do toho krízového, lebo zverili mi, že som ambasádor pre očkovanie. Hej? Takže na jednej strane sa teším a propagujem očkovanie, pravda, v súvislosti samozrejme spôsobom stále tej dobrovoľnosti, hej. No a na druhej strane samozrejme mám strašne veľa nepriateľov, ktorí teda ma očierňujú, čo je celkom normálne, pretože keď niekto ide niečo propagovať, tak sa vzťahujú na nás tie slova, že budú vás nenávidieť až na kraj sveta. Takže to je v poriadku. A preto iste znesiem aj otázky od tých, ktorí není presvedčení o očkovaní, alebo ktorí sú proti očkovaniu. Mal som normálne debaty s viacerými kolegami, lekármi, tvrdými antivakcermi, celkom v kultúrnej atmosfére, aj s tým pánom doktorom, gastroenterológom, aj s ďalšími kolegami. Takže po tejto stránke som teda otvorený, aby ste aj z toho niečo mali po tej stránke.
Tak ja navrhujem, že môžeme to urobiť tak, že priebežne počas celej diskusie budem pozerať do publika, keby niekto mal nejaké vážne otázky, napríklad ako tento mladý muž, tak ja možno tak 3-krát by som dal taký v strede také intermezzo pre vaše otázky a potom môžeme to takto urobiť. Tak poďme rovno teda na to, aby sme teda nestrácali čas, tak ja sa rovno spýtam, že súvisí to teda, táto moja prvá otázka súvisela aj s tým, že vy ste boli istý čas a teda stále ste tak v centre diania, dá sa povedať. A myslím, že ste jeden z najkompetentnejších ľudí na Slovensku, ktorý to celé môže nejak hodnotiť. Tak úplne na úvod dajme otázku, že ako na tom sme dneska na Slovensku? Čo sa týka teda pandémie. Ja sa necítim ani vedec, ani moc kompetentný, ale mám jednu výhodu, ktorú ste tak diplomaticky naznačili, že z tých, ktorí tam sedíme, som najstarší. To je prvá výhoda, lebo u doktorov niekedy je dôležitá tá skúsenosť, že človek veľa vidí a veľa zažije. A potom strašne veľa som precestoval. Aj tu v Trnave, keď som nastúpil sem ako dekan, tak sme spustili asi 5 projektov, z ktorých jeden ešte stále funguje. Hej. Som tu bol, myslím, 15 rokov. No a tým, že čím viac vidíte, takže tak by som povedal, že môžem sa mýliť a všetko, čo poviem, berte s rezervou. Áno. Ani my v tom štábe, stále hovorím, nie sme neomylní a to hovoríme aj teraz premiérovi, ktorý dosť tak spolieha na tie naše rady a my mu stále hovoríme, že to, že tá situácia je teraz lepšia, že to není nejako zásluha ani tých predchádzajúcich, ani tých súčasných, ani budúcich, ale to je vlastne zásluha nás všetkých. Hej. Takže z toho dôvodu ja si myslím, že teraz budeme mať zase tak ako minulý rok nejaké obdobie takého vydýchnutia. A potom uvidíme, že či sa zodpovední, ja nechcem povedať na Slovensku, ale v celej Európe poučia. Ja nazývam minulý september ako Taliani, možno, že poznáte to z tých mafiánskych filmov, Il Settembro Nero, čierny september. Lebo dali sme dokopy odložené svadby, odložené jubileá, od 15. augusta toto všetko išlo. Potom išli začiatok futbalovej ligy. Všetci naraz nastúpili do základných stredných škôl. Potom univerzity otvorili o týždeň až o 2 skorej a preto aj hneď zavreli. Aj internáty, aj školy. A začiatok hokejovej ligy, čiže 7 vecí. Viete? A úplne najhorší bol ten návrat z tých dovoleniek. Nemci majú veľmi zaujímavý systém, ktorým budem presviečať vládu, že skúsiť, aby sme to urobili, ako máme prázdniny. Že nastupujú na prázdniny jeden týždeň, druhý týždeň, tretí týždeň. Čiže áno, budú niektorí zvýhodnení, že budú mať o týždeň kratšie prázdniny a jedni budú mať o týždeň dlhšie prázdniny, potom sa to zase dá vyrovnať. Takže ak by sme aj toto vedeli, viete si tak presvedčiť, v celej Európe zobrať ten nemecký model, že nenastúpime 2. septembra, že nepricestuje cez hranici medzi 31. a 1. prešlo cez hranice 600 000 ľudí. V Maďarsku išla denná incidencia od 30 na 900. To znamená, to je neviem koľkokrát, to je 30 krát za jeden deň. Hej? A oni v tej panike zavreli hranice a teraz sa čakalo 12 hodín na hranici srbsko-maďarskej, celé Grécko stálo, Turecko, čo sa vracali. A viete, čo robia ľudia, keď stoja 12 hodín na hranici, tak klajú. Tak nebudú sa sedieť v tom horúcom aute, idú von, dajú si cigaretu, rozprávajú sa a klajú. A viete, že aj fajčenie je rizikový faktor pre korona, aj blízky kontakt, a vtedy nikto nenosil rúšku, vtedy neboli žiadne ROR, neplatilo vtedy tých septembrové a augustové dni. To znamená, že vtedy sa nakazilo pri tom čakaní na tých hraniciach, sa odhadujeme, že sa nakazilo asi 600 000 ľudí, ktorí sa sťahovali z Balkánu do Nemecka, Poľska, Čích, Slovenska a pobaltských republik. A tento čierny september potom bol znásobnený, že hneď išli do škôl, druhý, tretí deň, okamžite do školy. Alebo do práce. Samozrejme, že to má logiku. No, takže tu zastavím a poviem, že pokiaľ sa nám podarí presvedčiť tých verejných činiteľov a budú to dokázať splniť, lebo však my sme to už vtedy hovorili, viete, že sme hovorili, upozornili sme, nerobme to naraz všetkých 7 vecí a všetci povedali, no nemá sa s tým pohnúť, tú lígu futbalovú nevieme pohnúť, potom nevieme pohnúť tie školy, potom tie internáty, študenti strátili, radšej nech nastúpia 15. tak 15. nastúpili Martin, Prešov a tak a 21. hneď zavreli tie internáty, takže ja som zažil pri SARSe, preto hovorím o internátoch, lebo tu je blízko. Pri SARSe takú zaujímavú udalosť v Hongkongu 2003,
že o mnoho viac ako na SARS poškodených a chorých boli traumy. A to boli študenti, ktorí vyskakovali z okien internátu, lebo internáty boli v karanténe, ale nie také normálne. To bolo obohnaté ostatným drátom a ozbrojení policajti. A proste ten internát bol plný a bol zavretý. No a tak viete, večer, keď sa zotmelo, tak čo sa tam budú nudiť, tak skákali z okien a si neuvedomili v tej tme, že... Takže bolo o mnoho viacej fraktúr, ako skutočne ťažko chorých. V tom čase bolo... v tom SARS, ak sa nemýlim, bolo 8800, sa to ľahko pamätá, 89 len mŕtvych vlastne za celú tú epidémiu SARSu, pretože tam tá brutálna karanténa takto fungovala. No tak to chcem povedať, že takú príhodu z toho internetu boli oproti v hoteli, tiež tam, keď niekto len vystrčil nos, tak išiel do takej, to bolo skoro ako korekcie, všetky nás potom naložili a otrepali nás do Maka loďou a odtiaľ sa dalo uísť. Tak to len k tomu, že teraz veľa ľudí sa ma pýta, že či môžem ísť na dovolenku tam a tam. Ja hovorím, jasné, samozrejme, nie, môžete. A oni, jak to tak rýchlo viete? No ale ste sa ma nepýtali, či sa odtiaľ aj môžete vrátiť. Hej. Čiže ja na to rovno nadviažem. Časť asi ste už aj zodpovedali, lebo ste vymenovali viac vecí, ktoré viedli k začiatku tej, môžeme to nazvať druhej vlny, takto laicky. Teraz teda vo vzduchu je otázka, že či bude tretia vlna. Tak okrem toho hokejových líg, futbalových líg, od svadieb a návratu masívneho do škôl, tak je niečo, čo ešte môžeme urobiť, alebo čo môže svet urobiť, aby sme teda zabránili tej tretej vlne? Áno, urobili sme veľký kus roboty, to je veľmi dobrá otázka, lebo máme zaočkovanosť tak okolo tretinovú, hej, v Európskej únii. Sú štáty, ktoré majú 2/3 zaočkovaných, to je Spojené kráľovstvo. Paradoxne, ako vidíte, bohužiaľ to nefunguje, to, čo by malo fungovať, to je ale výnimka, čo potvrdzuje pravidlo, pretože oni majú taký kontakt s Indiou, Pakistanom, Nepálom a ako svojimi krajinami Commonwealthu, že vlastne to cestovanie nedokázali proste prerušiť. Ani tou povinnou karanténou, hej, takže si naviezli teraz ten indický variant, ktorý momentálne, napriek tomu, že to očkovanie je masívne, že oni majú zaočkovaných cez 50% populácie. Neviem, či nie je dokonca 2/3, hej, tak majú silný nápor. A teraz dobrá otázka, je to tretia vlna? No, není to tretia vlna, je to nová epidémia. Aj my na Slovensku, teraz sa hovorí, viete, ja troška si refreshnem našu pamäť. Tak v marci sme mali normálne klasickú epidémiu. Keďže sme zavreli hranice, letisko a všetko možné. V marci 2020. Áno, pred rokom. Áno, jasne. Tak tá vlna vyzerala aj ako smoldering disease, ako tlejúca. V slovenčine nemáme na to názov ako tlejúca cigara, hej. A potom prišiel ten čierny september a vtedy prišla druhá vlna. Áno, stále ten istý, nechcem ho nazývať čínsky, poviem wuhanský, dobre? Dohodneme sa. Áno, lebo to jeden prezident jedného nemenovaného štátu, kde sa platí dolármi, stále hovoril Chinese virus a dráždil tým zbytočné, hej, no. Tak prišla wuhanská druhá vlna a druhá vlna sa zastavila plošným testovaním, bolo len jedno plošné testovanie, lebo predtým boli len okresy na Orave a Bardejov, potom bolo plošné a potom boli len tie okresy, kde boli nad 80%. Tak všetci tí, čo klajú na to, že toľko testovania, hovorím, že bolo len jedno plošné testovanie. Dobre, len jeden jediný krát sa teraz pretestovala celá krajina. Sa stiahlo 50 000 ľudí z obehu a preto sme mali aj také Vianoce, aké sme mali. Vtedy bola vláda rozdelená, že my sme navrhovali, že okolo 13. decembra urobiť taký, že na 2 týždne lockdown a otvoriť 26., aby ľudia mohli ísť proste na hory, lyžovať a do prírody. Čiže urobiť ten lockdown pred Vianocami. Ale mnohí ministri dobre hovorili, že keď teraz urobíte lockdown, ľuďom nedovolíte kúpiť si darčeky a nebudú sa môcť cez Vianoce stretnúť a to bude proste jeden horor. Takže vtedy nás prehlasovali, v poriadku, však sme vedeli, ako to dopadne všetci, aj to tak dopadlo. Čiže ten lockdown prišiel na nový rok, pretože vtedy to plato sa zastavilo, to plato, ktoré sme si vytrpeli tými plošnými testovaniami, hej, to tak trvalo, sa pamätáte, že zrazu 31. decembra prišiel ten strašný deň D, kedy sme mali teda 4 000 ľudí v nemocnici a 3900 denný nárast.
hej, sme mali. A vtedy teda už vláda už to sekla a povedala, teraz jeden brutálny lockdown, ktorý zďaleka nebol taký ako inde. Neboli ostatné dráty. Áno, áno, a skončilo to tak, ako sme zase povedali, že koľko to bude trvať, hovorím na Veľkú noc, viete, to máte šťastie, keď pôjdete na Veľkú noc, že dosť pravdepodobne sa trafíte, lebo sú dve veľké noci. Katolícka a pravoslavná. To znamená, že tam máte 3 týždne a takisto, keď som podal prvú dávku očkovania, dostaneme pred rokom v máji, zopravstajme na Vianoce, tak všetci povedali blázon, potom sme napísali, pošlite ho do dôchodku, lebo to je jeden blázon. A 26. sa zaočkovalo prvých 200 ľudí v Nitre, v nemocnici. 26. Čiže ešte som mal rezervu vtedy na tie pravoslávne, hej. Ale na tie katolické to proste padlo. A teraz zase to, na nedeľu Božieho milosrdenstva, keď mám byť férový, tak bol najprvší dopad. A teraz bude sa opakovať ten scenár. A ak teda príde odpoveď na otázku, to nebude to tretia vlna, hej, lebo teraz bola nová epidémia, hej, ten 1. január, 90% všetkých serotypov bol, nechcem povedať britský variant, poviem Sheffield. Dobre? Lebo on prvýkrát sa našiel v Sheffielde. Dokonca zachytil som aj také informácie, že ten vírus bol importovaný do Británie, do Sheffieldu, z určitých miest zo strednej Európy. Hej? Ale tu už nechcem pokračovať. Hej? A my sme dostali teda tú sheffieldskú mutáciu, to je B117, niektorí to poznajú ako britskú, hej, ale zase bez nejakej osočovania. A to bol ten začiatok januára a ten pokles tej wuhanskej hneď bol okamžite nahradený tým nástupom tej britskej. No a teraz máme teraz ten pokles, stále prevažuje britská mutácia a čakáme, že ako nerozumne sa budú zase chovať aerolínie a ľudia z destinácií, ktoré sme dali na čiernu mapu, kde vieme, že je indický, juhoafrický a brazílsky mutant. A Británia na to doplatila už včera. Dobre? To znamená, oni majú najvyššiu zaočkovanosť v Európe, nechcem povedať v EÚ, lebo nie sú v Európe, najvyššiu. A majú, bohužiaľ, najväčší denný nárast. Hej? Pretože ten indický mutant není tak citlivý na niektoré vakcíny. A to môže byť ďalšia otázka, že na ktoré. Ja dám ešte predtým, že sa dostaneme k vakcinácii, ja dám ešte jednu svoju otázku a potom dám teda priestor na to prvé kolo, tak ľudia si, milí diváci, pripravte. Čiže, ak to chápem správne, tak to, čo hovoríte, že ten bitku s tým wuhanským vírusom zdá sa, že vyhrávame, alebo sme vyhrali. Ale teraz nastupujú akože iné mutácie, hej? Tak ja by som sa chcel spýtať, a možno teraz použite schopnosti vysokoškolského pedagoga, že ako to je, že vlastne tie mutácie vlastne sa tak objavujú a že čím to je, že jedna je nebezpečnejšia než tá predchádzajúca a že nejak tak skrátke nám to skúste stručne priblížiť. Tak je to tak ťažká otázka, že nedá sa na to, nevieme odpoveď. Treba si priznať, že na mnohé veci nevieme. Lebo koronavírusy ako také z hľadiska mikrobiologického majú nízku mutagénnu schopnosť. To, čo som zažil v Hongkongu, bolo, že ten vírus pred 17-18 rokmi mutoval k miernejšej forme. On mutoval, ale zmutoval tak, že prestal byť úplne patogénny. Ja pamätám sa, že prvý týždeň umrelo 30% ľudí. Patogénny znamená? Že zabíjal. Najprv zomrelo 30%, potom 20%, 10% a nakoniec 1%, potom už nikto. Čiže on, aby prežil, tak povedal, nebudem, lebo on žije len na živom organizme, inak je mŕtvý aj tu, keď by som vám ho takto tu nechal, tak sa už profesor Kašparu sa nemôže nainfikovať, hej. To ste videli, to bola aj tá veľká teraz akcia v tých vlakoch, že robili stery z vlakov a nič našli, hej. Takže tie mutácie sú vyvolané čiastočne tým nezmyselným testovaním a v Indii bola jedna akcia, ktorú, neviem, či ste niekedy počuli, Kumbh Mela. Kumbh Mela je najväčší náboženský sviatok. To je očisťovanie, obradné očisťovanie na sútoku Gangy a Brahmaputry. A tak tipnite si, vidíte, musím nejakú knižku svoju potom poslať, že koľko tam býva ročne ľudí. A teraz to bolo takisto asi, približne. Môžete sa šmyknúť kľudne o 5 miliónov. Aha, ja som chcel povedať 300 000, no tak keď sa môžem šmyknúť o 5 miliónov, tak... Áno, tak som vám troška napovedal, no áno, lebo nemám knižku, mám len Maxa Kašparu.
tak 30 miliónov ľudí tam bol, dobre. Tak si predstavte, že keď 30 miliónov ľudí za 3 dní sa dá dokopy, že to nemôže inak dopadnúť, dobre, aby sme boli jasné. MERS vznikol, prvý MERS bol na poznáte ten moslimský sviatok, ktorý sa volá v Mekke raz do roka kameňovanie satana, hej? No, tak tam vznikol prvýkrát teda aj MERS, takže takéto mega akcia, 1 milión ľudí tam bolo vtedy. A všetci si myslia, že zomrelo 37 ľudí na ten MERS, nezomreli. Padol na nich žeriav. Takže tam bola mortalita 0. On začal zabíjať až neskôr, až na takých tých ťavých pretekoch. Tak toľko z histórie a preto, keď mám urobiť záver k tejto odpovede, tá mutagenita je nízka, ale nezmyselnými akciami sa začínajú tieto mutanty brutálne šíriť do Európy a tu napríklad minulý týždeň pristalo v Budapešti lietadlo, kde bolo 120 indických nájomných robotníkov do Seatu, ktorý je lokalizovaný v Ostriome a vedľa nich pracovali zase slovenskí pendleri, tak už prvý prípad sme tu už ako mali a je Boží zázrak, to skutočne Pán Boh nebeský nejako spôsobil, že nemáme viacej tej indické mutácie. Ale ja vám chcem len povedať, že keby niekto pochyboval a chceli by ste presnú odpoveď, len sa pozrite na Anglicko, dobre, kde sa bežne lieta, hej, pozrite sa na Anglicko, ktoré má najvyššiu zaočkovanosť. Čiže očkovanie je fantastická vec a na druhej strane k tomu musí byť zdravý rozum, dobre? Zdravý rozum a Božie požehnanie, 3 veci. Tak ostrihom je príklad Božieho požehnania. Ostrihom je zázrak, hej? Keď to teraz poviem, tak vyzerám ako blázon. Ale v Ostrihome sa stalo to, čo sa proste nemalo stať a stal sa zázrak. V Británii sa nestal zázrak. Poďme na 1-2 otázky z publika, ak v tomto prvom kole sú a blížime sa na tému očkovania, takže ak máte otázky tohto charakteru, tak sa k tomu dostaneme. Nech sa páči, hore ruku poprosím, ak je niekto. Mladý muž, nech sa páči. Dobre. Myslíš pre svoj vek, koľko máš rokov? 9, dobre, to znamená, momentálne máme údaj len o Pfizere a máme údaj od detí od 2 do 12 rokov, to je 3. fáza zatiaľ, a od 12 rokov už je licencovaná v Európskej únii. Hej? To znamená, že to je momentálne taká odpoveď, taká troška alibistická, lebo žiadna iná není, ale budú aj ostatné vakcíny za chvíľu licencované aj teda pre deti, ale momentálne, ako keby si teraz chcel odo mňa sa nechať zaočkovať, tak by som ti pichol akože Pfizer. My to nazývame preto, aby ste nás rozumeli. Správny názov, není to americká vakcína. Túto vakcínu vynašli 2 tureckí emigranti, vedeckí pracovníci mladí, 30-roční, ktorí ušli pred Erdoganom do Nemecka, v nemeckom laboratóriu využili a predali ju Pfizeru v prvej fáze na marketing. Takže všetky tie vakcíny, viete, AstraZeneca tiež není oxfordská, ako sa hovorí. To je Oxford, Heidelberg, Seoul, takže to je vždycky konzorcium. A takýchto vakcín nachystaných, ktorých možno ty sa dožiješ, je momentálne 17, hej, vo fáze 2. Ešte jednu, nech sa páči, dáme. Tam sú 2 páni, tak ja pána v žltom tričku by som vyvolal. Áno, ja stále sa držím toho môjho konzervatívneho názoru, že neviem si predstaviť, že to bolo vyvinuté ako biologická zbraň, lebo on nemá to, čo biologické zbrane majú mať. Ja som bol na cvičení NATO v Chicagu, kde presne nám hovorili, že ako vyrobiť biologickú zbraň, tak to vám tu nebudem hovoriť, lebo niektorých popletiem a sám sa dostanem do väzenia. Ale chcem vám povedať, že aké vlastnosti musí mať, a ani jednu COVID nemá z toho. Poprvé, musí to byť agens, ktorý má veľmi krátku inkubačnú dobu, ktoré hneď účinkuje. Dobre, lebo vy potrebujete to použiť ako zbraň. To znamená, potrebujete, aby mesto sa vyľudnilo, vyprázdnilo, aby tá námorná loď celá vymrela. Dobre? Čiže krátku inkubačnú dobu, čo is not the case. Na to, aby ste zomreli, potrebujete 3, 4, 5, 6 dní, obyčajne priemerne 10 dní. Druhá vec musí mať vysokú mortalitu. Nemá. Dobre, priemerná mortalita korona je 5%. Samozrejme sú krajiny ako Anglicko, ktoré mali v tej prvej vlne 15%. Ale to nestačí. Na biologickú zbraň potrebujete mať nad 50%. Napríklad ebolu. Dobre? To som aj preto povedal, že tú ebolu nevyrobíte. Áno, aj keby ste mali perfektný labák v garáži, nevyrobíte ju. Tak to môžem povedať. Ebolu.
To znamená, tretia vec je, že zbraň musí rozlišovať priateľa od nepriateľa a to ebola nerozširuje. To znamená, ako náhle obsadí to mesto vaša armáda, tak dostane tú istú chorobu. Po štvrté, nesmie byť na ňu vakcína, čo není pravda, lebo na koronavírusy máme vakcíny a tá prvá vakcína bola ešte, keď bol SARS. Hej. Preto tak rýchle. Po piaté, nesmieme mať na toto liek. Hej. A máme momentálne asi 5 alebo 6 liekov, viete. Takže ani jednu z tých 5 vlastností nemá, preto neverím, že by to vyvinuli ako biologickú zbraň. To, že sa tam v tom laboratóriu myhalo vtedy veľké množstvo ľudí z družice, sa to teda dalo kvantifikovať, že áno, bol v tom laboratóriu veľký pohyb. Ale aj tu v Savke by bol veľký pohyb, keby sa tu objavil ako v Maďarsku pred N rokmi to sa zatutlalo vírus západonílskej horúčky. Tak tam tí kmitali tí virológovia od rána do večera 2 týždne. Hej, 300 ľudí sa nakazilo, potom sa to našťastie zázrakom to zmizlo. Takže len samotná skutočnosť, že sa tam bol čulý ruch v tom laboratóriu a že je tam najväčší virologický inštitút vo Wuhane. Hej, to má určitú logiku, pretože veľký Wuhan má 15 miliónov obyvateľov a má ďalší veľký virologický inštitút je v Šangaji a ďalší je v Kantone, a to je asi 600-700 km, ďalší v Pekingu. A títo 4 majú ďalšieho pandanta v Hongkongu, takže tam je 6 veľkých virologických ústavov. Takže v hoci ktorého z týchto 6 miest by to vzniklo, by to vyzeralo ako nejaká taká spojitosť. Samozrejme, Číňania majú iný spôsob. Ja som v Číne žil nejaký čas. Oni, čo sa týka nejakej úprimnosti, sú takí zdržanlivejší, najmä voči cudzincom, takže nepovedia vám všetko. Ale je to napríklad zaujímavé, že keď bola tá prvá epidémia v Wuhane a zomrelo vtedy v úvodzovkách len 3%, tak oni povedali nám, Európanom, že čo tým pacientom dávali. Ale nepovedali všetko, čo im dávali. Tak preto tu bola v Európe niekedy aj vyššia mortalita. Oni majú traditional Chinese medicine, majú typy húb niektorých a bylín, ktoré majú silný protivírusový účinok. Hej? A my až teraz sme začali jednu z nich teda podávať na posilnenie imunity, keď náhodou sa našiel niekto, kto to vedel z tých čínskych rukopisov prečítať. Hej? Takže skôr to vyzerá, že tento vírus vzbudil v tom laboratóriu teda veľké pozdvižení z toho dôvodu, že nevedelo sa presne, o čo ide a nevedelo sa presne, že kde je teda rezervoár, tak sa robili mnohé výskumy. Zatiaľ tá najpravdepodobnejšia teória je, to nie, že ja jej verím, ale vyzerá to tak, že je to zoonóza. Hej, takže zdroj sú zvieratá. Prakticky u všetkých ťažkých infekčných chorób máte zdroj zvieratá. Pamätáte si, poslednú hroznú epidémiu sme mali v Európe prakticky, posledné 2 alebo 3 boli zoonózy. Hej. Pamätáte si na prasaciu chrípku, keď sa zošrotovali všetky vakcíny? Hej, to bolo 2010. Potom bola 5 rokov na to bola ebola, ktorá teda je zoonóza, to je z opíc, hej, veľmi pravdepodobne. Žltá zimnica je vektore komár. A pamätáte sa na chorobu šialených kráv niekto? Viete, to hrozilo strašná vec, lebo to je jediná choroba, ktorá má 100% mortalitu. Ale nedá sa použiť ako biologická zbraň, lebo má takú inkubačnú dobu, že ľudia skorej zomrú, ako ju dostanú. Ľudovo povedané. Dobre, má inkubačnú dobu 50-100 rokov. Hej, takže mnohí z vás, čo ste teraz nakazení, nic si z toho nerobte. Lebo sa nedožijete na tejto zemi a tam hore už nebude žiadnych slz, ani tam zotrieš každú slzu z našej tváre. Hej. Takže hore už vám to bude úplne jedno. Hej. Budeme vo večnej blaženosti. Hej. Takže veľmi pravdepodobne je zdroj, buď sú to netopiere, alebo sú to hady, alebo aj. Ja si myslím, že tých zdrojov je viac. Tak ako všetky koronavírusy sú zoonózy. Ten prvý v Hongkongu, viete, že to bol ten medvedík čistotný, niektorí to volali mačkopes, niektorí cibetky. Ten MERS, ten saúdsko-arabský, to je stiav. Kto ste sedeli na ťave, viete, že ťavy plujú, keď sa tešia. Hej, a on sa prenáša z tých respiračného systému. A keď ste videli, keď tam žijete v tej krajine a vidíte, ako oni prežívajú, že tá vaša ťava vyhrala preteky, tak normálne by ste ženy žiarlili. Hej. Oni proste sa s nimi mojkajú. Tak sa nainfikujú a tak zomrú. Hej.
Tak oni sa mojkajú s tými ťavami, objímajú ich, boskávajú, dávajú im hrkálky a tak ďalej, lebo vyhrali veľa peňazí. Takže tam je ťava, hej. A teraz zdá sa, že buď to je teda netopier alebo had, keby ste išli na trh čínsky, ale pravý čínsky, dobre, pravý čínsky. Ja som pracoval v Kambodži, vo Vietname, tam sú práve čínske trhy, lebo Čína je od Singapúru až po Kamčatku je Čína. Hej, všade sú Číňania. Teraz oni na tom wet market, ten trh má kapacitu 50 000 ľudí. Predtým tam bola Spring Festival, bola tam recepcia, na ktorej bolo 43 000 ľudí. To je ako čo ste boli chlapi na Beer Fest. Hej, Oktoberfest in München, hej, keď idete, tak tam je tak 30-40 000 ľudí, hej. No, takže veľmi pravdepodobne sa to prenieslo zo zvierat, z toho wet marketu, jak oni chystali ten Spring Festival, znamená kulinárske hody. A ona vždy, keď si vypýtate, že tohto hada by som poprosil, tak ona sa vás opýta, tá mesiarka, hej, že ako ho chcete. Chcete ho na grill, alebo chcete ho na ragu. Keď poviete, že na grill, tak ona vám ho rozreže, vypýtva, opucuje a tie šupiny tam okolo vás, viete, tým, a malilinké tie hady majú malé šupiny. Keď chcete na ragu, tak ona vám ho vyvrhne, hoci to je veľmi jednoduché, lebo on má, to velice, to je jednoduché, má gastrosystém a vylúčovací teristy. A potom vám ho naseká a zase pri tom sekaní tých hadov vzniká taký aerosol fantastický, viete. Takže musíte ísť na taký trh 10 krát a potom pochopíte, že ak sa to tak rýchlo tam prenáša. Takže tá moja odpoveď je veľmi pravdepodobne, že to je zoonóza, tak ako všetky koronavírusy doteraz boli zoonózy. Ďakujem. Videl som aj vás, milí pane, ale ak by ste sa nenahnevali, dal by som jednu akože ľahúčku otázku, možno nás to znova zoberie niekam ďalej. Pán Krčmery, vy ste boli prvý Slovák, ktorý bol zaočkovaný. Taká podotázka, potom dám hlavnú, že ako teda na to spomínate, aké to bolo, ale rovno dám aj hlavnú, že na Slovensku ale tá vakcinácia vyzerá, že sa neteší úplne akože veľkej obľube, tak moja otázka znie, že je sa čoho báť v otázke vakcín? Tak ja som sám nemal žiadne problémy s tým, aj keď mnohí si mysleli, že som nejaký teda hrdina, že idem do niečoho, čo je neznáme, to vôbec nie som. Ja som nikdy nebol hrdina, vždy som bol utiahnutý a vystrašený. Tak len, viete, už predo mnou bolo zaočkovaných asi 100 000 Angličanov, asi 300 000 Američanov, takže ako nebol dôvod na nejaký taký strach, lebo prečo ja by som mal byť ten jeden z milióna, ktorý by mal umreť. Lebo umre asi jeden z milióna pri očkovaní, hej. Na Slovensku zomrelo, dokázané máme 2 prípady, také, čo sú dokázané, a 2 sú také suspektné, hej. No a máme podaných 2 milióny dávok máme, hej. 2 dávky, viac, 2 dávky má 1 milión a 1 dávku má ďalších 500 000, hej. Takže asi to tak sedí. Takže profesor Jarčuška by odpovedal na túto otázku, že najlepšia vakcína je tá, ktorá je pichnutá. Hej, a to je, čo sa týka optimizmu, absolútny optimista, absolútny pesimista. Ja zase sa vás opýtam, že čo si myslíte, koľko ľudí teda reálne z vás teda by zomrelo pri očkovaní? Áno, správne, všetci zomreme. Všetci, takže všetci zomrete. Keď sa ma opýtate, že koľko zomre pri očkovaní, poviem vám všetci. Dobre? Tak všetci zomreme. Takže to je jedna strana pravdy, je druhá. Ten benefit je väčší ako riziko. Žiadna očkovacia látka sa nedostane na trh a neprejde cez registráciu ani Mongolsku, keď ten benefit není ďaleko väčší ako to riziko. Takže pozrite sa na ten benefit, je jednoduchý. Spomeňte si na Nový rok. Dobre? Správy. 4 000 hospitalizovaných, 4 000 nových prípadov a 200 mŕtvych. Za deň. A teraz sa pozrite. Hej, po podaní 2 miliónov dávok očkovania. Nič iné mimoriadne sme neurobili. Nemali sme nejaké, že úplne zavreté hranice a že by sme nemohli chodiť. Obchody boli otvorené, dokonca jeden celý týždeň sme lyžovali a potom zase sme lyžovali a tak ďalej. Takže to očkovanie urobilo tú svoju, a to je odpoveď teda na túto otázku, že teda ten benefit je väčší ako riziko, ale potrebujeme k tej vede, potrebujeme Božie požehnanie. Potrebujeme, aby sa nám vyhýbali, tak ako mi vinšovala minule jedna pacientka zo Záhoria, taká veľmi zlatá pani, ona povedala, že doktorenko môj, že vinšujem vám, nech vás všetky svine obchádzajú. Tak to bol najkrajší vín, toto by som potreboval, tak aj vám chcem povedať, že potrebujeme Božie požehnanie. Potrebujeme Božie požehnanie v tom, aby nás obchádzali tieto
nové mutácie, na ktoré... Dobrá správa je, že farmaceutický priemysel má spôsob, ako aj tú vakcínu tak nastaviť, aby chytila tú novú mutáciu. Ale trvá to mesiac. A za ten mesiac môže zomrieť teda kopu ľudí. Takže potrebujeme Božie požehnanie, potrebujeme, aby tá britská mutácia sa neobjavila tu, to nechcem nikomu želať, že aby sa tam objavila, ale zase niektoré letecké spoločnosti sú nepoučiteľné a na záver chcem povedať tejto otázke, že ja si nepamätám, a to mi opravte ma chlapci, že by Európska únia susedila s Čínou. Hej. Také vtipy volakedy z 50. rokov, že nepokoje na čínsko-fínskej hranici. To je len sen niektorých takých politológov, hej, že by radi videli nepokoje na čínsko-fínskej hranici. A tým, že my nesusedíme s Čínou, tak jak sa tá choroba dostala do Európy? No jak? No letecky. To znamená, musíme mať Božie požehnanie, aby keď vypukne niekde nový variant, aby dostali rozum tie letecké spoločnosti. Dobre, aby tá túžba po peniazoch zo zisku turistického a tak, lebo z Wuhanu do Paríža odletelo, hoci Wuhan sa zavrel, predstavte si, že máte lockdown a napriek lockdownu odletelo 15 strojov po 300 ľudí. Miláno, Paríž, Londýn a tak ďalej a tak ďalej. Takže potrebujeme Božie požehnanie, viete, aby Duch Svätý osvietil vtedy skutočne tých operátorov, aby robili to, čo som zažil v Hongkongu, že náš stroj z pristávacej dráhy odklonili do Maká. Okamžite, ako za sekundu a nikto nedebatoval. Myslím, že dobrá odpoveď, alebo vyčerpávajúca odpoveď, čo sa týka očkovania ako takého. Zároveň však sme svedkaví, že máme rôzne vakcíny a už sa niekedy rozbiehajú také preteky v porovnávaní a v tom, ktorá je lepšia, horšia, vhodná, nevhodná. Tak čo by ste povedali na toto? Vieme to zoradiť od prvej po najhoršiu, najlepšiu po najhoršiu? Áno, dá sa to. Keď sa tak na vás pozriem, tak tí, čo tak sedia tu vpredu v tej prvej lavici, tak tí môžu už hoci ktorú si dať. Hej. Čo sa veku teda týka, hej? Áno, hej. To znamená, moje dcery sú vo vašom veku a dostali AstraZenecu a dokonca moje vnúci dokonca boli v krajine, kde môžu sa očkovať už aj úplne malí. Hej, tí dostali Pfizer, takže AstraZenecu by som nepodal ženám medzi 20. a 50. rokom, ktorá má niektorý z rizikových faktorov. Hej, vieme všetci, aké to sú, nebudeme sa opakovať. Dobre? 5 rizikových faktorov. Ak nevieme, vieme si nájsť na internete? Áno, v pohode. To je, keď sa na mňa pozrete, takže keď ste troška takože tučnejší, hej, ja som teda veľmi tučný, tak troška silnejší, užívate antikoncepciu a máte sklon k trombofilným stavom, ste fajčiari a máte, takože by som povedal, vysoké riziko nejaké mutácie, tak to je tých 5 rizikových, viete. Niekto robí letušku a má tieto ďalšie 4, lieta do Kuwaitu alebo do Díly, tak AstraZeneca nie, lebo AstraZeneca neúčinkuje, není dosť silná voči tým novým mutáciám. Nemyslím všetkých, ale voči africkému a indickému. No a všetci ostatní máte potom v pohode AstraZeneca napriek tomu, že kedy sa nedávala vo vyššom veku, teraz sme to zmenili, keď sa objavili tieto trombofilné stavy, ako však bolo podaných 30 miliónov dávok, kým zomrel prvý, hej. Tak čo sa týka Pfizeru a Sputnik, ja ho nerad nazývam Sputnik, lebo mal by sa nazývať podľa výrobcu. A výrobca je Gamaleya Institút. Takže keď ste počuli, že není na zozname WHO, tak je to preto, že ho tam teda časť novinárov, vás medzi nich nepočítam, to nevedia dobre prečítať. Hej, to je ako keď vám povie, že $1 billion uvoľnil, tak oni nevedia, že 1 billion znamená miliarda po anglicky, vy to viete. Hej. No a teraz, a bilión znamená trillion. A takisto je to, že Gamaleya Institút je Sputnik 5, dobre? Tak preto ho nevedeli prečítať v tom WHO, tak ja by som nemal nejaké výhrady. Ja som sám povedal v decembri, že sa nám zaočkovať, keď treba prvý aj Sputnikom. Ja som bol na tom ústave a zase Rusi, čo sa týka informácie, to je krajina, kde nemáte taký dostatok demokracie, aby oni boli schopní vám odpovedať akože rovno na mnohé veci. Takže áno, to je chyba, to je problém, my mnohé veci nevieme, ale nemôžete počítať s tým, že vodca, lebo to je štát vodcovského typu, že vodca by exponoval 150 miliónov ľudí nejakou pofidernou vakcínou. To proste to nepripada do úvahy.
Sinovac Deto a je ďalších 11 vakcín na čakačke, ktoré sa objavia. Takže de facto okrem AstraZeneca voči veľmi malej skupine, tu čo vidím, by si môžete podať hoci ktorú z tých vakcín a nemali by ste mať vážne problémy. Chcem povedať jedno ale, že zatiaľ nemáme vyjasnené, že či môžete prvú dávku dostať jednou a druhú dávku druhou. U niektorých nie, že môžete, ale musíte. Dobre, tu mi niekto povedal, že mal ťažkú reakciu, tak keď máte po Astra ťažkú reakciu, tak musíte dostať inú vakcínu, to je jasné. Hej. Takisto ja vám neviem povedať, že ako to bude, keď tí, čo ste prekonali teda COVID, podľa mňa vám stačí jedna dávka. Dobre, to je môj názor a už sa k tomu pridáva stále viac vedcov, takže to je troška výhoda Astry, že Astru dostalo. A ešte jedna dobrá správa na záver je, že aj jedna dávka vás chráni pred smrťou a pred ťažkým priebehom. Čiže keď príde nový variant, hociakú vakcínu máte, hociakú, on vás nechráni proti infekcii, ale chráni vás proti smrti. Dobre, takže to je dobrá správa, dôležitá. Mám ešte jednu svoju a potom zase dám priestor vám, milí diváci. Ešte tam budem taký diablov advokát, ešte vakcinačný, že a skúste možno tak, akože, aby sme neminuli všetok čas na to, kľudne nejak tak stručne a jasne, že aká je šanca, že tie farmaceutické spoločnosti majú v tom celom vývoji vakcín nejakú svoju skrytú agendu? Či teda už nejakú ekonomickú, alebo v zmysle, že nemôžeme ľudí úplne vyliečiť, lebo potom stratíme prácu a nebudeme mať komu vyrábať lieky, alebo nejaký takýto typ skrytej agendy, ktorý my nevidíme. Že je to šanca? Nie je to v prípade šanca? covidu nie, ale v prípade malárie áno. Dobre, napríklad firma, ktorá objavila vakcínu proti malárii, ju zastavila sama, pretože mala taký predaj úžasný antimalarík ako liekov, že povedali, na čo budeme my robiť vakcínu, potom nepredáme lieky. Takže v prípade malárie áno, ale v prípade covidu nie, pretože covid pochoval ekonomiku celej zeme gule. A to by si proste, to by sa obratilo proti tomu výrobcovi. Takže tento problém ja ako nevidím. Veľmi pekne ďakujem za stručnú a jasnú odpoveď. Vážení diváci, pána v tmavom tričku by sme mohli, lebo on sa hlasil už milo, nech sa páči. Ja len možno zopakujem kvôli nahrávke, teda pomer nakazených a úmrtí v Nemecku a na Slovensku nepriaznivý v prospech Slovenska, teda čím to je spôsobené, či nižšou dávkou. V tej prvej vlne to bolo tak, že sme mali najnižšiu mortalitu na svete a Nemci mali ďaleko vyššiu. Hej. Je to preto, že väčšina Európskej únie podcenila a zatvorila neskoro hranice a Nemci sú známi svojou dôslednosťou, ale aj svojou láskou cestovať. Hovorí sa, že nemeckého turistu nájdete od Grónska až po teda Patagóniu. Teraz to bolo naopak. Jednak oni tie všetky kapacity, ktoré my sme v lete akože povedali, že sme skončili, tak oni si zachovali. A Nemci majú ešte jednu výhodu. Možno, že tí veľmi starší z vás si pamätáte si na kauzu španielských uhoriek? Niekomu niečo o to hovorí. Pred 8 rokmi bola obrovská epidémia v Nemecku hemolyticko-uremického syndromu. Na dialýze skončilo vtedy asi 10 000 ľudí za týždeň, ktorí sa otravili údajne od španielských uhoriek. Nakoniec sa zistilo, že to boli nemecké klíčky, čo je prekvapenie, lebo oni sú veľmi dôslední, veľmi čistotní a tak len zabudli sme povedať, že takéto činnosti, ako je zeleninárstvo, tak v Nemecku nerobia Nemci už asi 20 rokov. To určite nerobia Nemci. Hej. Akcia Gütersloh, kde bolo mesiarstvo, ktoré padlo popolom, kde sa všetci nakazili minulú jeseň. Nakoniec sa zistilo, že tam Nemci boli len tí manažéri, že tí všetci pracovníci boli natlačené v tých teda internátoch. Ale vrátim sa k akcii španielskej uhorky. A vtedy Nemecko si zachovalo počet jízdiek, neredukovalo jízky. Oni vtedy pretvorili na jízky vďaka tejto svojej epidémie. V každej nemocnici otvorili ešte jednu ďalšiu jízku. A oni, jak to skončilo, tak Nemecko má najväčší počet intensive care unit beds, v celej Európe. Má najväčší počet, zase Anglicko má najviac DSS-iek. V Anglicku viete, že vymeralo 106 DSS-iek do posledného klienta. Takže to je tá odpoveď, že teraz to Nemecko preto lepšie znášalo.
Bo jednak si nechalo kapacity z tej prvej vlny a jednak mali kapacity z tých 8 rokov. Máme ďalšiu otázku. Pokojne zdvihnite ruku, nech sa páči. Zopakujem po nahrávke, očkovať sa kvôli tomu, že vírus môže zmutovať do iných mutácií, keď všetci budeme už odolní na tento predchádzajúci typ? Veľmi logická otázka. A ja si zoberiem na pomoc nie môj názor, ale akciu pneumokoky. Pamätáte sa, že pred 15 rokmi začali očkovať proti pneumokokom všetky deti a starších. A to isté sa očakávalo. Skutočne po prvých 3 rokoch sa stalo, že pneumokoky, ktoré boli citlivé na tie vakcíny, akože ustúpili a miesto nich prišli iné kmene pneumokokov. A toto skončilo. A to bude takýto istý prípad. Na krátku dobu sa vyskytlo, aj teraz sa to vyskytlo. Predsa v Južnej Afrike sa vyskytol mutant, ktorý vôbec AstraZeneca, oni prestali kupovať AstraZeneca, lebo proste ten vírus tam predominoval vďaka tej očkovacej látke. Ale už to skončilo. To znamená, že áno, takýto čas, môže sa to stať, ale nebude to trvať dlhšie ako mesiac, to sú skúsenosti, alebo 2. A tretie, ja som vám povedal, máme 17 druhov vakcín v fáze 2 a tí virológovia, ja som není vedec, ale oni mi to vysvetlili tak, že oni vedia tak zmodifikovať tú vakcínu v priebehu teda 1-2 mesiacov, že bude zase účinná na tú mutáciu. Preto som vám na začiatku povedal, že je pravdepodobné, že budeme mať tzv. Chrípkový scenár očkovania, že každý rok sa budeme ako zaočkovávať. Je to tak 50/50, až kým nevyvinú veda takú vakcínu, ako som vám povedal proti žltej zimnici, že nie každý rok a nie každých 10, ale raz forever. Napríklad teraz máte MMR, máte dve dávky, máte a bodka a ste in secula seculorum ste imúnni, dobre? Na veky vekov preložím z latinčiny a blísnem sa týmto. Stačila vám odpoveď, kolegyňa? Dobre. Dal by som ešte dať priestor na jednu otázku z publika a potom otvoríme poslednú tému. Máme na takých 10 minút asi, možno trošičku viac. Nech sa páči, mladý muž. Áno, dobrá otázka. Kopa doktorov sa stále na tom hádá. V New England Journal of Medicine, čo je najprestížnejší časopis, teda budem hovoriť krátko, aby ste sa aj vy dostali. Dobre. Hovorí o tom, že vydal takú tabuľku liekov, ktoré sa skúšali a nepresvedčili. Dobre? Takže je tam ivermectin, je tam chlorochín, je tam kolchicín, je tam a tak ďalej. Všetko to, čo sme vám dávali. Takže to je A. Ale B je, že kopa lekárov má dobré skúsenosti a kopa pacientov sa výrazne zlepšili. Ja som ivermectin dával v Afrike u pacientov s červami a my máme asi najväčší súbor, my máme asi 10 000 odliečených ivermectinom a on je veľmi dobré, okrem toho, že funguje dobre na červy, tak je dobré imunomodulans, má veľmi dobré imunomodulačné účinky. A to isté bolo s chlorochínom. Viete, že pred rokom v marci sa vypredal chlorochín zo všetkých lekární. Samozrejme. Lebo chlorochín bráni prilepeniu sa vírusu na sliznice. Hej? Takže azitromycin deto. Veľa čo ste prekonali COVID, doktor vám dal azitrox 3 dní a ste sa polepšili. Hej? Takže všetky tieto lieky, ktoré by som mohol takto povedať, určite vám nepoškodia a neublížia a u mnohých pomohli. A v čase, keď nemáte nič, eticky a morálne sme povinní podať pacientovi taký liek, o ktorom si myslíme, že by mu mohol pomôcť, alebo aspoň zlepšiť. To je naša povinnosť. A preto dávame aj lieky, ktoré nie sú vyskúšané v tých randomizovaných, tých špeciálnych štúdiách. A teraz vám poviem vtip, že že by som sa vás opýtal, chlapci, myslíte si, že padák, keď z 5 km z lietadla vyskočíte, že padák vám zachráni život? Takže tí, čo si otvoria padák, že majú nižšiu mortalitu ako tí, čo si neotvoria padák. Vyzerá to veľmi logicky. Samozrejme, že majú chalani pravdu. Ale to, čo povedali, že áno, a všetci vieme, že áno,
Není dokázané v žiadnej štúdii. Neexistuje štúdia, že jednému dáte ruksak a druhému dáte padák a ich vyhodíte z 5 kilometrov, pretože zdravý rozum vám nedovoluje takúto štúdiu urobiť. Hej? To znamená, aj to je dôvod, že niekedy nemôžete, napríklad sa ma budete pýtať, že ako to je u tehotných s očkovaním. Ja vám viem povedať údaje, ale ja nie sú zo žiadnych randomizovaných štúdií, lebo nemôžete urobiť štúdiu na tehotnej žene. Dobre? Rozumieme sa? A preto som už to useknem teraz. Opakovanie. Vy aj tu, inak keď chcete si dať hada, v Zvolenie vietnamská reštaurácia za Zvolenom, ktorú má jeden Vietnamec a on vám vie urobiť, oni majú aj hadovicu. Hadovica je pálenka, ktoré raz do roka vy vyberete od hada srdce a vymačkáte od toho živého hada to srdce, tú krv tam do tej vodky a to je hadovica a to je ich raz do roka slávnostný nápoj. A vieš, prečo oni milujú hadov a majú takéto obradné? Bo musíte tam s nimi žiť. Hej, a vtedy sa stanete epidemiologom. Epidemiologom sa nestanete to, že urobíte si 5 doktorátov. Vôbec nie. Keď s nimi žijete, tak to pochopíte. Tak kto vie, prečo Vietnamci milujú, potkany si pečú, grillujú si hady, tarantule opekajú a tak ďalej. Kto vie? Boli časy presne tak, že vďaka tomuto oni prežili. A preto to je ich national. Preto to hadie srdce v tej vodke, teda, alebo had, alebo žije, alebo hadia krv. Jeden z dôvodov, že vedia, že na vás prejde tá duša toho hada, to znamená to, čo teraz potrebujete, aby ste prežili. Ale najdôležitejšie, že oni mali 3 strašné vojny. Mali vojnu s Francúzmi, potom mali vojnu s Američanmi, potom mali vojnu s Číňanmi a potom mali občiansku vojnu. 4 vojny. A na to, aby prežili, tak museli ozaj sa naučiť žiť a jesť všetko. Takže oni raz do roka si všetky tieto veci, ktoré vy na ňu, keď doma vidíš potkana, tak pošle za ním mačku alebo psa. Dobre? A oni nie, oni toho potkana si teda zabijú a si ho zgustnú. Dokonca majú celé farmy, kde chovajú potkanov. To nie sú také chudí potkany, ako máte na dvore. To sú potkany, ktoré sú jak polovica tohto stolu. Volá sa to Giant Pouched Rat. Dobre, odporúčam každému, kto tam pôjde, ochutnajte to a uvidíte potom, že prečo sa niektoré zoonózy dobre rýchlo šíria, čítane hadov. Tak, dobre, správne, veľmi dôležité. Upiec. Uvariť a upiec, teda zopakujeme do mikrofónu. Ďakujeme za túto otázku. Okrem vakcín dostanete rady od pána profesora aj o gastronomii a mnohých ďalších veciach. Ja mám poslednú, možno 1 alebo 2 otázky, uvidíme, koľko stihneme a potom by sme dali priestor na finálnu alebo finálne 2 z publika. A ja chcem teda otvoriť tému viery a medicíny. Vy ste aj v tomto rozhovore spomínali zázrak v Ostrihome. Ja som si dokonca vypísal z vašej knihy rozhovory, ktoré robili s vami, tak ste povedali, že aj keby sme boli úplní ateisti, musíme akceptovať pozitívny vzťah modlitby na imunitný systém. Takže ja sa chcem spýtať, že sme na kresťanskom festivale, tak ako toto vlastne súvisí? Je napríklad viera na niečo, s čím by sme mali rátať aj v tejto našej situácii, alebo nás sa nemôžeme spoliehať? Je to 50 na 50? Ako to je? Viera je veľmi dôležitá preto, aby sme pochopili zmysel ľudského utrpenia, ktoré je nezmyselné. Ako ľudským poznaním ani ľudským bez viery nejakom vysvetlením nevieme pochopiť ľudské utrpenie, pretože je, hovorím, v úvodzovka, ale ono skutočne nemá zmysel, lebo Boh stvoril človeka do raja a nie do očistca, nie do pekla. Tak ja poviem len jeden citát zo Svätého písma, potom ma pochopíte, že Krista Pána sa pýtali, že prečo tento je tu slepý od narodenia, že kto zhrešil. On aj, lebo jeho rodiče sa narodil slepý od narodenia. Možno som vám to už hovoril. To bola klasický spôsob myslenia v starom zákone, že keď mu niekto chorý, že to ako trest Boží. Hej? Alebo malomocný. Áno, tiež trest Boží. On povedal, ani on, ani jeho rodiče nezrešili, ale preto sa narodil slepý od narodenia, hej? Aby sa na ňom zjavili veľké skutky Božie. Tak jeden zo zmyslov, že ste v tropoch a teraz vidíte zomierať deti, tak áno, to je proste výzva pre nás, že aby sme sa zmobilizovali. Dobre, to znamená, aby sme začali robiť malé skutky a z nich sa teda pozliepajú tie veľké skutky. Pekne to prvá Mária, sveta matka Teresa teda povedala, že vlastne netreba robiť akože veľké hrdinské činy cez deň, že stačí urobiť každý deň jeden malý skutok, ale s veľkou láskou. Takže takto sa dá to pekne pozliepať, že pochopíte a prežijete mnohé ochorenia, choroby a pochopíte mnohé veci v medicíne o mnoho ľahšie, ako keď tam hľadáme logiku. Je toto možná odpoveď, ktorú by ste povedali človeku, ktorý by sa pýtal, že ako môže existovať Boh, keď tu zomierajú napríklad na COVID nevinní ľudia? Veľmi zaujímavý film presne na túto tému bol včera na Luxe, keď
doktorka mala svedčiť v procese beatifikácie svätého Jana Pavla II. A presne takúto istú otázku dala teda Bohu, že prečo moje dieťa nemohlo sa stať subjektom zázraku a táto reholná sestra sa stala. Nemáme na to odpoveď, ale znova sa k tomu vrátim. Odpoveď je, ako v tom prvom prípade, hej, keď s tým slepým od narodenia. Proste to, že zomierajú ľudia na COVID, to je naša chyba. To není Božia chyba. To znamená, buď niekto doviezol tú chorobu nekriticky, alebo honom za peniaze, alebo však boli potom aj obrovské futbaly a v Číne bol obrovský ten Spring Festival, kde bola na recepcii 43 000 ľudí. Hej. Takže Kumbh Mela, takisto 30 miliónov ľudí, tak to je, nechcem povedať, že to je hlúposť ľudská, ale je to taká určitá, nemôžeme to dávať Pánu Bohu akože za vinu. A potom samozrejme zomierajú ľudia. Hej. Odletí 15 strojov plných infikovaných ľudí. Keď odletí 15 strojov plných ľudí z ebolu a tam má 40% mortalitu, nebudeme vládať prekračovať mŕtvych. A je to samozrejme, že to je nespravodlivé, že to dieťa, ktoré ako nesedelo v tom lietadle, sa tu nainfikuje. To je pravda, ale je to isté, že ako, troška je to tak, nechcem povedať, že kolektívna vina, ale keď prestávame používať rozum, tak niekedy Pán Boh na nás dopustí niečo, aby sme sa spamätali. A ja som stretol kopu ľudí, ktorí cez pandémiu sa teraz spamätali, ktorí neverili v infekciu a až keď skoro zomreli, tak sú teraz takí najväčší, ako svätý Pavol apoštol, že sa proste spadol z toho koňa a pred tým Damaškom a tam sa obrátil a stal sa najväčším hordy, a predtým bol najväčší prenasledovateľ, tak práve tí, čo najviac hovorili proti očkovaniu a že to není, že to je celé vymyslené a že choroba neexistuje a tak ďalej, sa zmenili, čítané teda premiéra Johnsona, ale čo je pekné, že ľudia sa potom v pokoре ospravedlnia, ale tá vláda urobila brutálne chyby tiež, aj vo Švédsku, zomrelo, ja neviem, 10 000 ľudí, alebo 20, alebo 30. Isté, že to je nespravodlivé, ale Pán Boh za to nemôže. Hej, no. Znamená, môj strikovi povedal, že málo si sa za toho Johnsona modlil, napríklad. Hej. Tak isté, že to nemusí to každému vyhovovať táto filozofia a ja nikoho nechcem nejakým spôsobom mu vnúcovať môj prístup ako veriaceho, ale chcem vám povedať, že keby som nebol veriaci, že z mnohých vecí by som buď zošalel, alebo by som ich nikdy v živote nepochopil a ani by som tu nebol, pretože by som bol u pána profesora Kašparova ako pacient. Dobre, taký trvalý. Milí diváci, máme priestor na poslednú, možno 2 otázky, potom dám ja finálnu a s pánom profesorom sa rozlúčime, takže nech sa páči, ak máte, tak sa prosím prihláste. Veľa vecí bolo už odpovedaných. Áno, nech sa páči. Áno, výborná otázka. My sme zástancovia, že druhú dávku by ste mali dostať tou istou vakcínou. Sú výnimky, o ktorých som vám hovoril, nebudem zdržovať. A teraz, či pôjdeme chrípkovým scenárom, alebo či pôjdeme scenárom, aby som to povedal, measles, osýpkovým, zatiaľ nevieme. Chrípkový je, že každý rok sa pôjdeme očkovať a že tá vakcína bude každý rok na tie varianty, ktoré sú tie zlé. Toto funguje, prosím vás, 30 rokov pri chrípke. My 30 rokov dostanete vždycky iba, ale keďže väčšina ľudí sa nedá očkovať proti chrípke, teraz ja nedávam vám, lebo by som musel nadávať najprv sebe, lebo ja sa síce dávam očkovať každý rok, ale moji študenti, ktorých som sa opýtal medicíny na lekárskej fakulte UK, čo je najlepšia univerzita a najlepšia fakulta. Hej. Takto nám to teda hovoria, hej, tak to je jeden z dôvodov, prečo som na penzii, lebo ja na také špičkové pracovisko nepatrím. No a tak sa ich opýtate a opýtate, koľko ste očkovaní? Tak si tipnite zo 150 medikov, že koľko je očkovaných proti chrípke. Výborne, niekto povedal jeden, trafil presne a aj ten bol z Hongkongu, ten študent, hej. Tak, nebol to Slovák. Čiže odpoveď je, že či pôjdeme chrípkovým scenárom, alebo tým measles, tým osýpkovým, kde stačia 2 dávky, alebo pôjdeme ako žltá zimnica 1 dávka, to je prískoro hovoriť. Hej, keby som teraz o tomto začal špekulovať, tak by som si vymýšľal. Hej. Tak ako keď sa nás pýtali na očkovanie u tehotných v decembri, tak sme nevedeli.
Čiže na niektoré veci nevieme momentálne povedať odpoveď. Takže jeden z 3 scenárov, ale ktorý, neviem, omlúvam sa. OK, nevidím žiadnu ruku, tak ja tam vidím ruku. Nech sa páči. Dobrá otázka. Ja si myslím takto, že zase neexistuje žiadna štúdia o tom, lebo my ako lekári sa o tom nevieme dohodnúť. My sa hádame. Som bol minule na sympóziu, kde časť ľudí hovorila, že dajte si aspirín predtým a iní pichnite si heparín a tak ďalej. Ďalší hovoria, nemá to žiaden zmysel. Takže neexistuje na toto jednoznačná odpoveď. Ale ak má niekto sklon k trombofilným stavom, tak musí to tam povedať pri tom očkovaní. A keď to povie a natrafíte na skúseného doktora, tak vtedy on vám povie, že viete čo, milosť pani, príďte zajtra a predtým si pichnite heparín. Alebo si dajte aspirín a tak ďalej, ja vás preobjednám. Dobre? Alebo vám dopredu povie váš skúsený obvod, ktorý vás pozná, ku ktorému chodíte, že dajte si 3 dni predtým. Dobre? Takže toto je odpoveď, ale jednoznačná odpoveď, či to znižuje toto riziko, neexistuje zatiaľ, pretože sa nedá urobiť štúdia, lebo nemôžete, keď máte niekoho, kto má trombofilný stav, mu povedať, že vám dám a vám nedám a potom to porovnať. Rozumiete? Čiže nedá sa urobiť štúdie. To je tako s tým padákom. Dobre? Že padák versus ruksak 5 kilometrov. Nedá sa to dokázať, hoci všetci vieme, že nevýhoda týchto heparínov, nízkomolekulárnych alebo aspirínov je v tom, že riskujete, že budete mať väčší hematóm. Ale pokiaľ netúžite každý deň chodiť na kúpalisko, tak vám to nemusí vadiť. Hej, vždy lepšie, ako keď človek dostane trombózu. Tak asi takto. Moja posledná otázka na vás, pán profesor, je nasledovná. Na Slovensku často zažívame, že sú také fázy, kedy sú také obľúbené povolania. Napríklad hokejový tréner nedávno bolo veľmi mimoriadne obľúbené povolanie, alebo epidemiológovia nedávno. Tak ja sa chcem spýtať na záver, že čo by bola taká jedna vec, ktorú by ste možno povedali, že keby sme si to ako Slováci, ako ľudia naučili, teda buď odborne alebo ľudsky, keby nás niečo táto korona naučila, aby sa nám v budúcnosti potom lepšie žilo, tak čo by to malo byť? Čo by sme sa mohli nechať naučiť? Toto som veľmi rád, že ste sa ma na to opýtali, lebo to je aj dobrá stránka korony a niekedy Pán Boh, keď vždy dopustí len také miere utrpenie, ktoré vieme zvládnuť, alebo taký problém. Ale toto je viac, že aj benefit nie, že dopustiť, ale ja som stretol kopu ľudí, ktorí získali veľmi zriedkavé vlastnosti, ktoré samozrejme im nechýbajú a toto nás korona naučila. A to je pokora, trpezlivosť a disciplína. Hej. Myslím si, že tieto 3 veci, keď si zoberieme ako tú pozitívnu vec toho, že mali sme obdobie, keď sme nemohli chodiť okrem obchodu a roboty a nikde. Nemohli sme chodiť do kostola asi 3 mesiace. Hej. Potom museli sme akceptovať, že sú unknown unknowns. The things that we do not know, that we do not know. Ako vtedy ste sa ma pýtali, áno? Alebo vy. A museli sme akceptovať, byť trpezliví, pretože pred rokom ani nechyrovalo vakcíny. Ja keď som povedal, že bude vakcína do Vianoc, tak skutočne som skončil na červenej listine v smečku ako chorobyselný blázon a musel som si hľadať aj s Jarčuškom psychiatra. Hej. To znamená, že proste trpezlivosť, ak by som povedal, taká určitá taká pokora, hej, naučilo nás to solidarite. To je úžasné. Solidarite. Strašne veľa ľudí si začalo pomáhať, viete. A začali si mnohé veci vážiť, hej, také, ktoré naša generácia, my sme mali v potravinách, nemali sme, ja neviem, 1 paštiku a 1 párky a nič iné nebolo. Takže aj teraz ste museli výjsť niekedy s 2-3 konzervami. Takže toto sú tie dobré stránky. Zase ďalšia epidémia, ktorá príde, nás zocelených, to nájde už s týmito vlastnosťami a veľmi filozoficky ešte úplne na záver chcem povedať, že Pán Boh nám troška ukázal, že nie sme všemocní, že nevieme ovládnuť ani prírodu, ani svoj voľný čas, ani svoju budúcnosť, ani svoje cestovanie, ani svoje zamestnanie. Kopu vecí nevieme predvídať a že je dobre, keď si to tak občas človek uvedomí v živote, hej, že musí niektoré proste veci takto prijať. Tým neznamená, že sa im podriadíme, bojujeme proti vírusu, teším sa, že všetci ste perfektne zaruškovaní a želám vám, aby ste sa čím viacerí dali zaočkovať. Takže to je ten aktívny prístup. A k tomu, že niektoré veci príjmeme s tou trpezlivosťou a pokorou. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi pekne ďakujem aj ja. Našim dnešným hostom bol pán profesor Vladimír Krčméry. Ďakujeme.
A vážení priatelia, ja len pripomeniem svoje slova z úvodu. Ďakujem vám, že dodržiavate pandemické opatrenia, protipandemické, ale jednou súčasťou nich je aj to, aby som vás poprosil, aby ste v tejto chvíli pomaličky opustili sálu, aby sme ju mohli vyvetrať. A samozrejme vás pozývam na náš druhý dnešný workshop. 15:30 sa začne prednáška pána profesora Maxa Kašparu. Ak máte lístky, ste srdečne pozvaní a verím, že sa vám tu dneska dobre sedelo a že ste dozvedeli zaujímavé veci. Dovidenia.